15. kola máme za sebou, dlho očakávaný zápas, také malé východniarské derby. Súperi obidvaja z horných priečok tabulky. Vaše zhodnotenie. Poprosím naozaj veľmi krátko, najprv hostia, pán Šturma, nech sa páči. Tak my jsme věděli, že Bardejov je velice dobrý tým. Myslím si, že jak jsme ty soupeře poznali, tak je to jeden z nejlepších týmů v té soutěži. A že to tady nebude jednoduchý. Dlouholetá historie klubu nám řekla, že se tady 12 roků nevyhrálo nebo ani nebodovalo. Což nějakým způsobem my jsme vzali, chtěli jsme nějakým způsobem tu sérku přetrhnout a aspoň bod tady získat. Utkání od prvních minut bylo hodně hektický, tvrdý, důrazný. Naše kombinační hra na tom hřišti, který tady je, nešla moc předvádět, protože ta lopta odskakovala hodně vysoko, to znamená, bylo to takovým bojovným fotbale důrazným a myslím si, že obě mužstva tam předvedli asi tu hru. Víc příležitostí jsme si ani my, ani soupeř nevytvořili na to, aby jsme buď my nebo soupeř to utkání zvládli do vítězného konce, takže asi spravedlivá remíza. Takže spokojný s bodom? Já jsem spokojený s bodem. Pán Kica, nech sa páči. Ja osobne ako s bodom nie som spokojný. Michalovci, čo tu dnes predviedli, si myslím, že možno zaostali za svojím kreditom alebo za nejakou tou svojou hrou. A myslím si, že pri absencii niektorých našich hráčov, skôr z včerajšieho tréningu, že odstúpil z tréningu Grohol, že odstúpil z tréningu Gaňon, trošku nám to narušilo koncepciu, ale napriek tomu chlapci, ktorí nastúpili, si myslím, že zaslúžili si tento zápas ako dotiahnuť do víťazného konca. Boli na to príležitosti aj v prvom polčase, ale hlavne v druhom polčase, keď Jano Zapotoka sa tam preštrikoval, to mal z toho byť ako druhý gól. Následne na to priamy kop, trafil prvno. Boli tam nejaké príležitosti, zase naopak pri jednej nejakej ako superových akcií z tých breakových sa dostal fakt do vyloženej šance, kde neviem, či Konca to strieľal, alebo ktorý to bol do stredu brány, ako mohol ten zase náskok zvýšiť, ale je mi ľúto, že zápas ovplyvnil pokutový kop, ktorý si myslím, že z môjho pohľadu, asi to pozrieme na videu neskôr, z môjho pohľadu tá penálta jednoznačne nebola a to, ako tréner spomínal, že ten zápas bol hektický až po tom pokutovom kope. Takže treba zobrať do úvahy aj čo k tomu predchádzalo, ale myslím si, že jak nám strelili Michalovce po spornej penálte doma, rozhodujúci gól, kde vyhrali 1-0 a dnes sa dostali do vedenia zase po spornej penálte, ako bohužiaľ ja ako to komentovať výkonných rozhodcov nebudem, ale dnes pre mňa bod je málo. Konec. Ďakujem pekne, máte páni.